Tak, poprosím kšiňanské bosorky, nakoľko je Janské dni, teda Janská noc, aby prišli na pódium. Všade ticho, jako v hrobe. Ani sova nezahúka, ani vetrík nezaveje, ani lístok sa nepohne. To je najlepší čas na bosorúvanie. Dnešná noc má čarovnú moc. Byliny tejto noci natrhané majú svoju čarovnú moc. Už 32 rokov chodím sem na krížne cesty a velebím ticho Svätojánskej noci. Lebo táto noc má čarovnú moc. Preto vás volám, ženy, ktoré máte mrcha mužov, mrcha susedov, ktorým vám sliepky kvokajú, svine húkajú, krávy sa behajú. Poďte sem na krížne cesty a pôjdeme potom na byliny. Budem čakať, som zvedavá, či voľaka príde. Voľaka už prišla. Som počula, že budeme bosorúvať aj chlapcom. Aj chlapcom, aj dievčencom, aj tebe. Som si aj pomocničku priniesla. Vidím. Dobre. Dobre, že stvora moja si volala. Ja už som nemohla vydržať doma. Krava húka, sviňa húka, chlap neposlúcha. No čo mám robiť, povedz? Ale neboj sa, navaríme lektváru a všetko bude dobre. Jaj, poďme teda na to. No dočkaj, však ešte voľa kto príde. Hroziena tu ešte není, Úľa tu není. Počkaj. Aha. Som aj ja tu tomu Ožranovi počarujeme. Ožranovi budeš čarovať. Aha, vidíš, Hroziena. Moje, to je už zas rok, čo sme sa tu stretali. Už je to rok, a kde máš metlu, však ty priletíš. Však mi ju minule ukradli, nevieš? Nož ale bosorke ukradnú, to mi ani nehovor. Bola to ste vlietať? No aj nohu som si pokaličila. To vidím. No ženy moje, nemôžeme tu dlho vyprávať, lebo do polnoci máme málo času, musíme ísť na byliny a natrháme tých bylín, devatoraké byliny. Musíš otrhnúť. No chytro mi povedzte. Rozchodník, netatu, čapinu, kokoticu, hladipičku, ľubovník. Ešte máme žltý zvonček a madunicu. Máme ich devať. Počkajte, ale to musíte trhať ľavou rukou pod pravek. A máš pravú. Kdeže máš? Jaj, ľavou rukou, kde si? Ja som obratená. Ľavou rukou pod pravé koleno sa ohneš, ale budeš trhať spak. Ale čo si dáte ukazujete? Jaj. Budeš to trhať spak ruky, nie takto, ale spak ruky takto, naopak, takto to budeš trhať. No, počúvajte. Ale pritom nesmiete žiadne zvuky vydávať. Nie, že jaj, mňa bola kolena. No, jaj. No, počúvajte. Čil mi každá poviete, kde pôjdete na tí zeliny. Ja pôjdem na Kateríne Vrštek a na Štikne. To mám tu blízo. Ty kde pôjdeš? Ja pôjdem na Čertovrštek. Na Čertovrštek. Ty? Ja idem na cintorín a na veľké prielohy. Dobre,
Potom ti volá, čo Ja ťa vystrojím, ja pôjdem do Zastraného Jarku, to je blízo tam. do Zastraného Jarku. Ja do Dianišiek a Studničiek. A Studničiek. Dobre, každá teda pôjdete na iné miesto, zamknete si huby na 7 zámkov a keď niekoho stretnete, budete sa tváriť, že ho nevidíte. Dobre? No a teraz tí devátoraké byliny nazbierate. Ďalej, vyhrabete z 9 myších dier hlinu. Z 9 myších dier hlinu. Ďalej, naberiete do kvetinkúvanej šálky vodu z 3 brodov, načrežano na 3 razy. Potom budeme ešte potrebovať hlinu z 3 mládeneckých hrobov. No počkaj, čo sa hlásiš? Ale to musá buď poctivým, teda museli buď poctiví mládenci. Ja viem, akí sú poctiví mládenci. No jak? Tí líhajú, tí ich pochovávajú na boku, lebo palica im stojí. Aj po smrti. Ale čo? No. No tak keď to tak dobre vieš, ty ideš na cintorín, tak tam aj tej hliny zeznieš. Áno. Len si dávaj pozor. No ženy moje, tak toto už hádam Aby všetko ju voľak máme. nepreťahol. No veď. No a počúvajte, tak sa budete ponáhľať a presne o polnoci tuto začneme bosoru a tuto na krížnych cestách. No a kedy viem, kedy je polnoc? Nemám hodiny. Hodiny nemáš, ale aha, táto hviezda, vidíš tú hviezdu? Tá prostredná. Ale čo prostredňa, hen tam, kde ti ukazujem. Táto jedna hviezda a tá potom bude nad Pavle Hájom, hin tam a tedy bude polnoc sa blížiť, tak tu prídete. Dobre, viete každá, kde idete, čo máte robiť a zamknite si hubu a s nikým ani slovo. Pred polnocou sa tu zídeme. Ideme.
na javorec, bude spievať, že so mnou. Také sa mi dievča páči, čo má čipky na rúbáči. Také sa mi dievča páči, čo má čipky na rúbáči. Sukienky si hore vykazuje, biele ložky ukazuje. Sukienky si hore vykazuje, biele ložky ukazuje. Rada by sa vydávala susedova frnula, aj frnula, frnula. Nebudeš sa vydávať bez Janka, zavojačka bude za ním panovať. Bez Janka, zavojačka bude za ním panovať. Keď to berú, panovať ti nebudem za jedného soplavého počušťa vyhadnem. Prvá si prišla, ty si skúsená, kdeže sa ostatní motajú, veď už hviezda sa blíži k Pavle Háju. Kde sa toľko mocu, ja som už oheň rozrobila. Jaj, ženy, kde ste, kde sa toľko bavíte? Jaj, no už môžete hovoriť, čože tu na mňa hučíte. No už môžete hovoriť. To bolo voľačo hrozné. Hroziený není. Ale hroziena doletí, však hrozienu poznáme. No aha, už je tu. No. Hroza moja. Musíme ti toho lektváru dať. No ženy, ako sa vám vodilo? Hovorte, všetko máte? Všetko máme. Devatora kebyliny, vodu z 3 brodov. Nelej to tá ešte. No čo to tá vyľala, pokazíš nám čary. No, počúvajte. Tak ideme na to. Čarujem tejto svatojánskej noci, aby zlé sily nemali nad nami žiadnej moci, aby sa ľuďom dobre vodilo, aby im pálené chutilo, aby im zdravie slúžilo. Tak. Čarujem, bylinkami pokazujem. Hážem bylinky do hnička. Hore. Ale aby sa nám podarila čarovačka, každá čiľ budete hovoriť a potom to budeme miešať. Jedna vypala. Tak. Ja prihodím rakytníka, aby sme ľuďom odpalili od jazyka. Nech tým, čo nás ohovárajú, sa huby pozatvárajú. Ľubovník ten divy robí, nech dievka milých privodí, lebo čo sa tejto noci zmotá, to už nikto nerozmotá. Pekné. A ja prihodím rozchodník. Čo ďalej? Rozchodník, ukáž cestu aj chodník, aby domov potrafili aj tí, čo si viac vypili.
Dobre. A ja hodím žltý zvonček, aby každému mužovi sa postavil konček. No, Môžem ešte trošku rupového koreňa, to je od riti prdeňa. to je dobré, to je dobré. A ja hodím trocha etie, nech ľuďom hlavy nepletie. No ešte kera. A ja hodím suché žalúdy pre tých, ktorí sa bosorúvanie nelúbi. Keď tento lev tvar dostanú do huby, isto sa im bosorúvanie zalúbi. Tuj. A teraz tu polejte. Ja ešte. Madunica Kostihoj, zahoj všetkým každý bôľ, aby ľudia rozum mali a plochozenci tu nebehali. No, a čiže budeme za... Ešte máš? No môžeš hovoriť. A toto je ešte chlapská viera. Nech je chlapom malá každá diera. To je... No očúvajte. Tak čiže budeme čarovať, budete za mnou opakovať. Kliatba naša, bylinkami očadená, vodou zo troch brodov poláta, hlinou z 9 myších dier posypaná, ľudskou kosťou zamiešaná, nech je mocnosťami vyslyšaná. Tancoval kosty s kostou, komore za kapustou, slamené gajdy mali sami si. Sami si gajdúvali, tancoval tenky s tenkou. Dúvala, slamené gajdy mala, koza ich gajdúvala, slamené gajdy mala. Ale sa mi hlava krúti. Takže mi ešte tu Pomiešaj. Ulej. Mňam. A každá dostanete do kvetinkovanej šálky trocha lektváru. Okoštujte. Trocha lektváru. To je dobre. Tak toto je od všetkých bolestí. Počúvajte, každá teraz dostanete, počkajte, za žufanku, musím vám povedať. Pôjdete domov, lebo musíme sa ponáhľať, aby kohúty nezačali spievať, lebo by to stratilo účinok. No, a keď počkaj, však ti to poviem, aj starému to môžeš dať, však si všeličo hovorila. No, takže to bude mať účinok. Počúvajte, ale musíte si domov niesť to pod fertuchou a v ľavej ruke. A keď niekoho stretnete, keby ste náhodou niekoho stretli, huby máte zazavreté. Až doma ich môžete otvoriť. No, a toto budete dávať len po lyžičke niekomu. Ty mrcha susedom, tomu chlapovi mrchavému a ja neviem komu ešte. Tak. Počkaj, taká lásko. Ženy moje, ja si ešte dám. Nepí to!
Povedala si, že to je pre mrcha ľudí. Ale to je aj pre dobrých ľudí. Jaj. Však ja chcem chlapom počarovať. Až ešte ti dám teda, aby si Čaruj. Tak ty si najmladšia. Počúvajte, ženy, tak pôjdete domov a na takto rok sa tu znova stretneme, ale huby máme zašité. Dobre? Tak, na takto rok vás tu znova čakám.
Panických poloh s dušami okolo. Nehodno ku mne prísť, nehodno ku mne prísť, nehodno ku mne prísť, potešenie moje.
uši,